Obyvateľov Rádišťa i vodičov prechádzajúcich blízkosti obce vydesila 19. apríla havária autobusu a dvoch osobných vozidiel neďaleko odbočky z hlavnej cesty na Skalicu. Našťastie išlo iba o taktické cvičenie zložiek integrovaného záchranného systému, ktoré zorganizovalo okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru Skalica so sídlom v Holíči. Cieľom tohto taktického cvičenia, ktorého témou je dopravná nehoda autobusu a dvoch osobných automobilov, je spolupráca všetkých zložiek integrovaného záchranného systému. Chceme si presvedčiť spoluprácu s týmito zložkami, takisto so zložkami dobrovoľných jednotiek, či už zo Skalice, Holíča alebo závodného hasičského zboru Šefler Skalica. Na miesto nehody okamžite dorazila privolaná pomoc, hasičskí záchranári, zdravotníci i polícia, ktorá i hneď uzavrela prijazdové cesty. K úniku pohonných hmôt z poškodených vozidiel neprišlo. Uviazli v nich ale cestujúci, z ktorých viacerí utrpeli zranenia. Dokopy to bolo 19 ľudí aj spolu s vodičom autobusu. Dvaja boli zakliesnení v aute. Tri osoby pomocou zložiek civilnej obrany sa podarilo nájsť aj s obsami. V podstate z tých 19 ľudí 8 ľudí bolo ťažko zranených a 6 ľudí bolo tak stredne zranených. Ostatné boli ľahké zranenia, ktoré v podstate sa transportujú až neskôr. Zranených z autobusu odnášali záchranári na nosidlách von, kde im zdravotníci poskytli prvú pomoc. Ošetrili a obviazali rany, zastavili krvácanie, znehybnili zlomené končatiny a sanitkami postupne odvážali do nemocnice. Tých, čo zostali vnútri autobusu, respektíve zakliesnení v jednom z osobných vozidiel, sa hasiči snažili čo najskôr vyslobodiť. Tam, kde sa záchranári nedostali, museli použiť techniku. Profesionálom z okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru Skalica so sídlom v Holíči pomáhali hasiči zo Skalice, záchranná zdravotná služba Skalickej nemocnice a dobrovoľní hasiči z Holíča, Skalice a členovia závodného hasičského zboru Šefler Skalica. Na cvičení sa zúčastnila i spoločná jednotka civilnej ochrany okresov Skalica a Senica, ktorá aj za pomoci cvičeného psa vyhľadávala v teréne účastníkov havárie. Nemenej dôležitú úlohu figurantov plnili študenti Strednej zdravotníckej školy v Skalici. Myslím si, že veľmi dobre to zahrali, úplne sa žili so svojou úlohou, tak myslím, že na jednotku. Organizáciu celej akcie riadil veliteľ zásahu, ktorý ju mal plne pod kontrolou. Cvičenie prebiehalo pod dohľadom pozorovateľov, ktorí sledovali činnosť záchranárskych zložiek a ich spoluprácu. Všetky zložky IZDS, ktoré boli zapojené do taktického cvičenia, postupovali v rámci metodických postupov hasičského záchranného zboru a ich vlastných predpisov. Po viac ako hodine trvajúcej akcii sa hasičom a záchranárom podarilo vyslobodiť cestujúcich, zranených dopraviť do nemocnice a ostatným ošetriť drobné poranenia. Havária autobusu a oboch vozidiel spojila v rámci taktického cvičenia všetky nasadené zložky a preverila tiež akcieschopnosť a techniku hasičov, záchranárov. Väčšina činností pri takýchto udalostiach sa vlastne improvizuje, takže s dnešným cvičením som veľmi spokojný. Chlapi robia to, čo majú a činnosti prebiehajú pekne, postupne, plynulo. A spolupráca s ostatnými zložkami je na veľmi vysokej úrovni. Po každom takomto cvičení sa robí nejaký rozbor, vyhodnotenie, kde rozhodci s kolegou ukážu na prípadné chyby, nedostatky, prípadne na potrebu doplnenia technických a vecných prostriedkov do výbavy vozidiel. Cvičenie so simulovanou haváriou potvrdilo pripravenosť a akcieschopnosť nasadenej techniky, fyzickú a odbornú úroveň i dokonalú súčinnosť všetkých zložiek integrovaného záchranného systému, pripravených kedykoľvek zasiahnuť. A to sú najdôležitejšie faktory, ktoré pri podobných reálnych situáciách rozhodujú o záchrane majetku, ale predovšetkým ľudských životov.